V sobotu 17. júla privítala Bylinková záhrada spisovateľov Jozefa Banáša a Pavla Nemca. Beseda bola pokračovaním projektu Mestskej knižnice Holíč v rámci projektu podporeného Fondom na podporu umenia s názvom Leto s vôňou byliniek a kníh. Celý projekt sa skladá z troch častí. Prvá časť už prebehla a bolo to stretnutie so spisovateľom Gustávom Murínom a Katarínou Gillerovou, ktoré bolo zamerané na také niečo ako o čom ženy čítajú pod dekou. A druhá časť besedy bola zameraná zasa na mafiánov na Slovensku, aby aj naši muži vedeli, že niečo majú čítať. Druhá časť je teraz zameraná na stretnutie pre takú staršiu generáciu, a to s bývalým politikom pánom Jozefom Banášom a s pánom Pavlom Nemcom Lelílom, ktorý je aj prezidentom Záhoráckej republiky. A tretie stretnutie bude v septembri, ktoré je zamerané na najmenších, pre deti. A poňali sme to formou ako cestovateľský denník, zameraný, keďže je táto súčasná pandemická situácia, tak je to zamerané na návštevy hradov a zámkov v rámci Slovenska. Deti si vypracujú cestovateľský denník, ktorý bude tu na 11. septembra prezentovaný zase na stretnutí s pani spisovateľkou tu v Holíči. Jozefa Banáša sme vyspovedali, čo ho viedlo k písaniu. Ja som od útleho detstva chcel byť spisovateľom. To bol môj celoživotný sen. A celý život som o tom sníval. Za starého režimu som napísal 4 televízne inscenácie, jeden film. A po páde režimu som potom začal písať romány. Až keď som mal, neuveríte, 57 rokov, keď som skončil v politike a so všetkými mojimi profesiami, no tedy už len píšem a tento môj sen sa mi naplnil, čiže každému odporúčam, snívajte, snívajte. Jozef Banáš, rodák z Bratislavy, je slovenský prozaik, dramatik, diplomat a bývalý politik. Písaniu sa venoval od detstva a jeho diela sú zamerané na rôzne témy, od histórie až po politiku. Venuje sa však i osobnostiam našej histórie. Veľmi ma lákajú zaujímavé, významné osobnosti, pretože si myslím, že najmä mladí ľudia potrebujú nejaké pozitívne príklady. Osvedčilo sa to v prípade románu o Dubčekovi. Pred 2 rokmi vyšiel román o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, ktorý zaznamenal aj nebývalý medzinárodný úspech. Vyšiel aj v Rusku, aj v Amerike, kdekade. No a teraz robím toho Baťu a možno, že sa dám do práce na Aurelovi Stodolovi, že napíšem román. No, to treba veľa študovať a to zabera veľa času. Ale mám z toho radosť. Tiež nás zaujímalo, na akú knihu sa môžeme tešiť. Každý autor robí tak, že nerobí, že skončím jednu, začnem druhú. Teraz už práve finišujem, podľa mňa to bude jeden z mojich najlepších románov, možno najlepší, o Tomášovi Baťovi Zakladateľovi, to sa týka aj tohoto v podstate regiónu už, však žili aj v Uherskom Hradišti. Tá kniha bude na trhu, na slovenskom trhu, aj na českom, niekedy v polovičke oktobra, lebo vyjde paralelne aj v Prahe, aj v Bratislave. A môžeme urobiť aj Holíči krst. Teraz, jak Pálo hovoril za Horáčine, tak jedno hovoril takýto vtip, úžasne. Ja sa ho pokúsim povedať, teda, ako oni hovoria. On už aj pozná, ten mi sa strašne páči, že ide vlak, v kúpe sedí 6 Rómov. Dojde sprievodca a hovorí, dobrý deň páni, prosím si cestovné lístky. Ten, čo sedí pri dverách, mu podá 5 lístkov. Tam sa kúka a hovorí, no prepáčte, ale vás je 6. Áno, 6. No ale máte len 5 lístkov. Áno, 5. No ale to znamená, že jeden z vás nemá lístok. Áno, nemá, ale kedy? Druhým autorom, ktorý prijal pozvanie na besedu, bol Pavol Nemec, pre mnohých známy ako Pavel Lely Nemec, ktorý detstvo prežil v Kbeloch. Je tiež prezidentom sebestačnej Záhoráckej republiky. Vydal básnickú zbierku Aj záhoráci vedia milovať spisovne i úspešnú divadelnú hru Nedzela nad Záhorí. Takže moro po záhorácky. Tuč ho! Chlapče mojeho rodu, a nedaj si paprču špinavú ukradnúť svobodu ani od Rusa, ba ani od Úsa. Keby tak Slováci dostali takú zem, ktorá by pro nich býva národným pokladem, keby jak o zlato o ňu sa s každým pohrvali, od starej mami v polévce drobné vši, aby nehledali. Keby jak vierné labude držali pevne spojem, rozum na predek staviali a nedali vés sa volajem. Keby sa kúkali vysoko a s bariakým lumpem sa nebratrili, žebrákovi, aby sa nesmíli a pred pánem boce sa neplazili. Aby si chrbec zrovnali
a nikomu sa neklaňali, to, co je dobré, aby chválili, a co je špatné, aby pohaňali. Keby už ale niečo robili a ne enem furt nadávali, chytrý aj hlúpeho počúva medzi sebou, aby sa nehádali. Keďže projekt nekončí, v septembri sa môžeme tešiť na ďalších autorov, ktorí spríjemnia popoludnie v bylinkovej záhrade.